Takže autizmus je dnes taký fenomén dnešnej doby, by sa dalo povedať. A preto vítam medzi nami pani profesorku Ostatníkovú, ktorá je profesorkou v odbore normálna a patologická fyziológia na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Špecializuje sa na lekárskú neurofyziológiu a fyziológiu vyšších nervových činností. Je zakladateľkou vedeckej školy, ktorá sa zaoberá výskumom pohlavných hormónov a ich vplyvu na kognitívne funkcie v súvislosti s pohlavným dysmorfizmom. Je riešiteľkou viacerých grantových projektov, v rámci ktorých sa skúma možný vplyv testosterónu na inteligenciu človeka a aj možná účasť testosterónu v etiológii autizmu. Od roku 2010 je profesorkou Fyziologického ústavu Lekárskej fakulty, kde v roku 2013 založila Akademické centrum výskumu autizmu. Absolvovala študijné pobyty v Spojených štátoch, je držiteľkou Fulbright Fellowship a Templeton Fellowship a je členkou Európskej akadémie vied a umení a viacerých ďalších vedeckých spoločností doma a v zahraničí. Za svoju vedeckú a publikačnú činnosť získala viacero medzinárodných a národných ocenení. Takže je to naozaj odborníčka najlepšie, ako sme si mohli na túto tému nájsť. A vítam vás, pani profesorka, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám pekný večer, keďže už je tma a ja tu vidím len svetielka okolo. Tak dúfam, že to nebude pre vás strata času a že spoločne sa môžeme dnes večer zamyslieť nad autizmom ako nad témou, ktorá je naozaj celospoločenskou výzvou. Dovolte mi, aby som začala tým, že ďakujem za predstavenie a tak mi to pripomenulo, že je to dnes téma. Tá téma bola už pred 20 rokmi témou inde vo svete, len u nás ešte takmer nikto nevedel, čo to autizmus je. A keď som s touto problematikou alebo s touto témou začínala vedecky, tak sme najprv museli založiť centrum, aby sme vôbec mohli diagnostikovať deti, ktoré sú autistické alebo majú autizmus, pretože sme vlastne ani nevedeli, aké metódy použiť na diagnostiku autizmu. Ja teraz nehovorím, že tí, ktorí sa zaoberali, detskou psychiatriou a psychológiou, že nepoznali tento pojem alebo nevedeli, čo je autizmus, ale naozaj museli sme sa ako Slovensko zobudiť, aby sme tie rodiny s autistickými deťmi mohli vyšetrovať podľa zlatého štandardu, ktorý sa používa v Európe, aby sme potom tieto deti mohli zahrnúť do výskumu a tak aj Slovensko vlastne vklúčiť do výskumných tímov celosvetových. No a toto sa nám podarilo za 10 rokov. Od roku 2013, ako ste povedali, máme Akademické centrum výskumu autizmu ako unikátne centrum na Slovensko, lebo takéto centrum nikde pri žiadnej univerzite alebo akademickej inštitúcii neexistuje. My sme za ňo veľmi vďační a v podstate pomáhame s diagnostikou autizmu a s poradenstvom, ale aj školíme odborníkov práve v tejto problematike. Takže toľko asi na úvod. Ja by som si dovolila najprv tak celkom zhrnúť, čo je to autizmus. Dnes autizmus patrí pod veľký dážnik a ten dážnik pokrýva rôzne autizmy, ktoré sa doteraz skrývali za celým manuálom diagnostickým, ktorý sa volá MKH-10. A tam patril klasický autizmus, detská dezintegratívna porucha, Aspergerov syndrom, Rettov syndrom a pervazívna vývinová porucha, ktorá nebola nejako inak špecifikovaná. V roku 2013 prišla vo svete diagnostický manuál DSM-5, ktorý zhrnul tieto diagnózy pod jednu, a to síce poruchy autistického spektra. Autism Spectrum Disorder. A nás čaká teraz aplikácia alebo vstup MKH-11, ktorý už v Európskej únii v 2019 začiatkom roka vyšiel. A táto nová klasifikácia chorôb tiež predpokladá už, že aj v Európe budeme zaraďovať všetky tieto čiastkové
autistické poruchy pod jeden veľký dážnik poruchy autistického spektra. Čo nás ale čaká, a preto som veľmi vďačná, že môžem o tomto hovoriť aj celej verejnosti, ale aj odborníkom, že okrem toho, že diagnostikujeme deficity v komunikácii a sociálnej interakcii, že diagnostikujeme repetitívne, stereotypné správanie a poruchy zmyslového vnímania, okrem toho treba tiež rozdeliť tieto deti do skupín podľa úrovne jazykových schopností a podľa úrovne intelektových schopností. Keďže, ako za chvíľočku budem aj hovoriť, tie deti sú prakticky každý jedinečný. Toľko, koľko je ľudí s autizmom, toľko je autizmov, lebo je to veľmi heterogénna porucha a každý ten jedinec má viac alebo menej prejavy, tie, ktoré tu ukazujem, a nie sú všetky. Všetky sú v škále takej, že dosahujú diagnózu autizmu, ale ten ich prejav a sila toho prejavu nie je u každého jedinca rovnaká. Prvé príznaky sa u detí prejavujú už po 1 roku, niekedy okolo 1,5 roka. Rodičia zväčša vidia, že dieťa sa nevyvíja tak, ako ostatné deti. A v tých kruhoch farebných sú naznačené prvé príznaky, ktoré treba zaevidovať a ktoré si treba všimnúť. Deti nepozerajú do očí, deti nemajú sociálny úsmev, aj keď sa na nich dospelí usmievajú. Deti nezdieľajú záujem, teda netešia sa, keď niečo príde a rodič sa teší. Nemajú reakciu na zvuky, niekedy pripadajú tie deti, ako keby mali porušený sluch, nereagujú na svoje meno, nemajú zmysluplné gestá, často prilnievajú k jednej hračke alebo k nejakému objektu, ktorý opakovane si všímajú a zaoberajú sa ním. Najčastejšie to býva práčka a točenie sa práčky, teda pranie bielizne v práčke, lebo to vydáva zvuky, aj pohyb, ktorý je stereotypný. Veľa z tých detí, až 40%, nerozpráva, nemajú žiadnu produkciu slovnú, ani žiadne dvojslovné frázy nepoužívajú do 2 rokov života. Toto všetko sú prvé príznaky. Samozrejme, že tie prvé príznaky by mal postrehnúť rodič. Niekedy je to na pediatrovi, aby poukázal na to, že to dieťa treba bližšie sa ním zaoberať a vyšetriť. Keď sme hovorili, že deti nemajú očný kontakt, tak nemusí to byť u všetkých detí hneď po narodení. Literatúra uvádza, a boli veľké práce o tom, že sledovali, ako dieťa udržiava očný kontakt. Tu dolu vidíte taký vývinový graf fixácie pohľadu dieťaťa, kým neurotypické deti od svojho 2. mesiaca veľmi intenzívne zvyšujú alebo predĺžujú ten čas, ktorým im je príjemné pozerať na ľudské tváre a na ich mimiku, tak deti s autizmom, i keď na začiatku môžu hľadieť na dospelého človeka dlhší čas, tak postupne, tak ako rastú, vidíte tam mesiace, vek v mesiacoch, 2., 3., 4., 5., 6. mesiac, do toho pol roka celkom strácajú záujem o ľudskú tvár. A tá doba fixácie očí, práve ten vývoj tej doby fixácie očí je veľmi dôležitý. Samozrejme, že človek je sociálny tvor. A ja by som prirovnala mozog vlastne ľudskej spoločnosti. Tak ako človek je závislý od svojho malička mala, od komunity ľudí okolo neho a žiadne malé dieťa sa nemôže naučiť hovoriť bez toho, aby žil v ľudskej komunite, aby počúval reč toho človeka, ktorý mu sprostredkuje materinskú reč alebo materinský jazyk. Takisto neuróny v centrálnom nervovom systéme sú vlastne takou komunitou. A tá komunita neurónov sa musí naučiť v priebehu vývinu človeka, a to začína už prenatálnym vývinom, musí sa naučiť spolu žiť, súžiť, komunikovať. A tá komunikácia neurónov sa deje prostredníctvom synaptických spojení a to je vlastne tento komunikačné médium, neurotransmiter, ktorý prenáša vzruchy z jedného neurónu do druhého a tie sa organizujú potom do spoločenstiev, ktoré nazývame neurónové okruhy a sú
sú naozaj veľmi podobné ako spoločenstva ľudí, ktorí sa organizujú do nejakých skupín, kde riešia spoločné úlohy alebo majú nejaký spoločný záujem. No a práve autizmus je v prvom rade a najviac sa prejavuje ako porucha socializácie. A tá porucha socializácie, ktorú my vidíme navonok v tej ľudskej spoločnosti, má vlastne podklad v poruche socializácie neurónov. Lebo zdá sa, podľa posledných zistení, že ten odmeňovací systém v mozgu, teda vyplavovanie mediátorov, ako je dopamin, sa vyplavuje vtedy, keď máme nejakú radosť, keď očakávame niečo a potom sa nám to splní a my sme za to odmenení. Predstavte si, že ideme s niekým na kávu a tam sa rozprávame, máme príjemný rozhovor, tak ľudia sa dobre cítia práve preto, že sa do mozgu vyplavuje alebo do frontálnych hlavokov sa vyplavuje dopamin ako odmena za to, že sa socializujeme. Ľudia s autizmom zrejme nevyplavujú dopamín ako reflexiu odmeňovania za socializáciu, pretože rovnako ako sa môžu v úvodzovkách socializovať s nejakými predmetmi alebo domácimi zvieratkami alebo ľuďmi, dokonca viac sa pozerajú na neživé predmety ako na živé predmety. A skúsime teda v tejto prednáške zistiť, prečo to tak je. Tu sú nakreslené dopaminové dráhy, ktoré sa vyplavujú z jadier, ktoré sú vo ventrálnej tegmentálnej oblasti. Je to podkôrová časť alebo oblasť. Tá vyplavuje dopamín a ten dopamín sa dopaminovými dráhami vyplavuje až do frontálnych hlavokov, kde máme dobré pocity. Ako som povedala, u ľudí s autizmus táto odmena chýba. Keď na pravú stranu obrázka pozriete, tak vidíte, že ľudia, ktorí majú autizmus alebo ľudia s autizmom, dokonca nefixujú oči pri pohľade na človeka alebo komunikácii s človekom a fixujú celkom inde alebo inú časť tváre alebo inú časť prostredia všeobecne na to, aby komunikovali s iným človekom. A to je práve základ tomu, čomu hovoríme empatia, lebo keď pozeráme na oči a ústa, keď človek rozpráva, tak vidíme aj neverbálnu súčasť toho, čo nám hovorí. Rozprávame mu nielen preto, aby počul význam slov, ale aj preto, aby sme sa socializovali a aby sme recipročne komunikovali v tom, čo chceme počuť. Nevždy to, čo ja mám v hlave a čo chcem komunikovať, rovnako počuje človek, ktorý sedí oproti mne. A to je práve nevýhoda možno aj dnešnej komunikácie cez toto médium, že sa celkom blízko nevidíme a nemôžeme chytať celkom dobre tie neverbálne signály, ktoré ma trošku posunú ďalej alebo trošku pozastavia, keď budem chcieť niečo vysvetľovať. Prevalencia autizmu z roka na rok stúpa. Toto sú predikcie na rok 2020 ešte nemáme, takže sú to informácie, ktoré hovoria o tom, že autizmus stúpa a teraz je otázka, že prečo autizmus stúpa. To sa budem snažiť aj vysvetliť v tej ďalšej časti prednášky. My na Slovensku nemáme zatiaľ žiadne štatistiky, o ktoré by sme sa mohli oprieť a mohli by sme spočítať, koľko jedincov s autizmom je na Slovensku. Predpokladá sa však, že budeme kopírovať ostatné krajiny v Európe, kde tá prevalencia je medzi 1 až 2%. Teda predpokladá sa, že je to 1, 1,5 až 2% detí a vždy sa to hodnotí na populáciu 8-ročných detí, lebo sa predpokladá, že v tomto veku sú už deti diagnostikované. Takže ak by sme teda splnili tento predpoklad, nejako okolo 1,5%, tak zo 45 000 detí, ktoré sa narodili v roku 2018, by bolo ohrozených asi 760 detí. Čo si myslím, že je dostatočný dôvod na to, aby sme sa touto poruchou zaoberali, aby sme mohli vytvárať podmienky aj na Slovensku, aby tieto deti dostali jednak včasnú diagnózu a následne včasnú intervenciu, lebo len včasná intervencia môže posunúť tieto deti do dospelého života s určitými schopnosťami,
ktoré ich môžu zaradiť do života ostatných ľudí. Ako sme už povedali v úvode, poruchy autistického spektra sa prejavujú v dvoch základných charakteristikách. Najprv sú to deficity v tej recipročnej komunikácii, teda v tom, čo neverbálne komunikujeme s druhými ľuďmi, ale aj verbálne komunikujeme. A v sociálnej interakcii nám spôsobuje dobre, že sa socializujeme a získavame z toho. Ľuďom s autizmom sa nepáči sociálna interakcia. A z toho vyplýva vlastne to, čomu hovoríme empatizácia alebo empátia, teda, že sa viem vsunúť do topánok niekoho iného, kto stojí oproti mňa, s kým ja socializujem a viem sa predstaviť v jeho koži, takže chápem, čo mi hovorí, nielen slovným prejavom, kognitívne, ale chápem aj obsah citový toho, čo mi hovorí. A dokonca aj chápeme to, že čo on od nás chce, ten človek, s kým komunikujem, čo od nás chce, aby som ja mu povedala. Takže my máme medzi sebou komunikáciu, ktorá presahuje kognitívne dorozumievanie. Druhou takou veľkou témou je vymedzené stereotypné správanie, repetitívne správanie, uľpievanie na stereotypiách, teda na inzistovanie na tom, čo sa stále opakuje. Toto súvisí zasa so zvýšenou schopnosťou systemizácie, teda zameranie sa na detail a pracovanie alebo rozmýšľanie v systémoch. Poruchy autistického spektra sú biologicky podmienené neurovývinové poruchy, ale tak ako vplyvajú gény na to, či budeme alebo nebudeme dosahovať nejaké charakteristiky, ktoré presiahnu normálnosť v bežnom živote, ale ktoré nás handicapujú tak, že sme v diagnóze poruch autistického spektra. Ovšem stále pribúdajú informácie o tom, že aj prostredie a vplyvy prostredia zohrávajú významnú úlohu vo fenotypovom prejave autizmu. Už som povedala, že máme mnoho autizmov. Každé to dieťa, ktoré aj my diagnostikujeme v našom centre, je jedinečné a treba k nemu pristupovať ako k jedincovi, ktorý má určité sily, ale aj určité slabosti, či už svojej povahy, alebo svojho intelektového prejavu. Čiže sú to veľmi rozmanité prejavy a schopnosti. Ja som tiež hovorila a myslím si, že každý z vás môže okolo seba vidieť mnohé typy ľudí, ktorí sa prejavujú možno trošku asociálne a možno viac alebo menej neempaticky. A teda autistické črty sú veľmi bežné v populácii. Existuje aj tzv. Atypický autistický fenotyp, to znamená, my máme možnosť kompenzovať mnohé z autistických črt práve tou socializáciou a naučením sa správať sa v určitej societe tak, ako sa spoločensky patrí a prináleží. A tým, že sa socializujeme, tak sa to aj učíme. Čo je však možno horšie, alebo čo je však závažnejšie, že ľudia s autizmom až v 70% majú rôzne sprievodné ochorenia. Hovoríme tomu poruchy spánku, ktoré má možno 60 a viac percent autistických jedincov, poruchy príjmu potravy. Mnoho z nich trpí depresiou, epilepsiou, sociálnou úzkosťou, no a ako sme už spomínali, poruchou intelektu a aj reči. Asi 30% diagnostikovaných jedincov s autizmom majú poruchy intelektu a asi 20 až 30%, možno aj viacej, má poruchy reči. Nemáme žiaden diagnostický marker. Nemožno tak, ako napríklad pri cukrovke, odobrať krv a z tej krvi zistiť, že má niekto autizmus. Dokonca nemáme ani taký marker, ktorý by sme mohli vysledovať z nejakých morfologických zmien na tvári alebo iných fyzikálnych znakov, pretože detičky, ktoré sa narodia s autizmom, sú rovnako pekné ako iné deti, ktoré sa narodia.
Nemáme ani žiadnu farmakologickú terapiu, teda neexistuje tabletka, ktorú by sme mohli podať jedincovi s autizmom a ktorý by sa touto tabletkou vyliečil, ako by sme si teda prijali. Hoci sú rôzne prístupy, tak jediný prístup, ktorý doteraz naozaj funguje, je včasná intervencia. Tá intervencia je založená na aplikovanej behaviorálnej analýze a to je evidence-based postup, ktorý mnohým deťom priniesol, mnohým rodičom priniesol úľavu a mnohým deťom priniesol pokrok v schopnostiach, ktoré umožnili ich osamostatnenie, ktoré umožnili dokonca aj ich edukáciu a napredovanie v živote. Čiže včasná intervencia, včasné odhalenie tejto poruchy a včasná intervencia, to znamená práca s tými deťmi, je veľmi dôležitá. A myslím si, že to nie je ani nič, čo by sme neočakávali, keďže poruchy autistického spektra patria pod neurovývinové ochorenie, tak ten vývin v tom detskom veku samozrejme sa môže ešte ovplyvňovať. Oveľa ťažšie je ovplyvňovať vývin v dospelom veku. No a teda, aké sú príčiny? Dedivosť, teda to, že je to dedičné a prenáša sa to génmi, to už je dnes známa vec a teda hovoríme, že je to geneticky podmienené ochorenie, tá dedivosť je medzi 60-90%. A teda gény sú tie, ktoré dedíme od rodičov, prarodičov a odovzdávame ich na naše deti. Vpravo je koláčový graf, ktorý vyjadruje, čo vieme o tejto genetickej časti príčin autizmu. Je to rozdelené tak, že vidíte, že 80 až 80% génov pomenovať nevieme. Máme do 1000 kandidátnych génov, ktoré mnohé výskumné skupiny po svete študujú a sledujú ich impact mutácií týchto génov na fenotypové prejavy, teda na tom, ako sú prejavy v tých základných charakteristikách. Zdá sa, a vieme teraz, že aj keď matka a otec sú nositeľmi nejakých mutácií, tieto mutácie sa nemusia prejaviť v ich fenotypovom prejave, ale ak sa tie gény kumulujú, tak vtedy sa môžu u dieťaťa tieto prejavy naozaj znásobiť a môže sa vyvinúť fenotypovo autizmus. Čo je zaujímavé, tých 5 až 10%, to sú de novo mutácie. De novo mutácie sú mutácie, ktoré sa vyvíjajú v germinatívnych bunkách a teda poškodzujú materiál genetický, ktoré nevytvára telo mamy alebo otca, ale poškodzujú tie bunky, ktoré odovzdáva ten rodič na svoje potomstvo. A z toho dôvodu sa označil za jeden z rizikových faktorov aj pokročilý reprodukčný vek rodičov. Čiže vieme už, že rizikovým faktorom je vysoký vek rodičov a zdá sa, že otcovia sú na tom horšie ako mamy, a to z dôvodov, že spermie sa tvoria po celý život. To znamená, že ak sú nejaké vplyvy prostredia, ktoré môžu spôsobiť mutácie, teda v tom základnom genotype, ktorý nesie otec vo svojich zárodočných bunkách deťom, tak ten môže byť ovplyvnený aj vonkajším prostredím. To, čo dýchame, to, čo jeme, to, čo pijeme, to, čo nás ovplyvňuje a preto teda otcovia sú v tomto smere viacej rizikoví. To, že sme hovorili, že tie neznáme gény, ktoré zatiaľ sledujeme, sa môžu kumulovať u detí s autizmom, tak to zasa potvrdzujú určité geografické klastre. Teda tam, kde sa koncentrujú ľudia s autistickými črtami, napríklad takýto klaster sa zistil v Silicon Valley, kde sa vyskytuje autizmus asi 6-násobne častejšie u detí ako v iných aglomeráciách, kde sa nesústreďujú práve ľudia, ktorí majú špecifické schopnosti a danosti, ktoré predpokladajú aj trošku tú asociáciu s istými danosťami, ktoré predikujú autizmus. A teraz môžeme hovoriť o vedcoch, môžeme hovoriť o fyzikoch, matematikoch alebo ľudí, ktorí sa uplatňujú v IT. Kedysi
a prepáčte, že to takto rovno otvorene poviem, kedysi jedinec s autizmom pred 50-70 rokmi bol na okraji spoločnosti. Ľudia ho nechápali a považovali ho za čudáka. My nevieme skutočne, či to bol jedinec s autizmom, ale všetci zvláštni ľudia boli odstavení na okraj spoločnosti. Dnes majú veľkú výhodu ľudia, ktorí sa môžu zamestnať v IT firmách, a ktorí naopak profitujú a sú celkom ekonomicky na tom dobre a preto aj vstupujú do toho reprodukčného obehu a majú naozaj veľmi aj reprodukčnú výhodu, lebo majú aj ekonomickú výhodu v spoločnosti. A preto sa vytvárajú tieto klastre a zistila veda, že teda v týchto klastroch je vyššie percento autistických jedincov. No a potom sú tu toxíny, ktoré ovplyvňujú naše gény, ale neovplyvňujú genetický materiál, ale ovplyvňujú expresiu génov. Expresia génov znamená, že my všetci, ktorí máme genetický materiál a nesieme si ich od svojich rodičov, tak gény sa neexprimujú, nie sú aktívne po celý život. Ak by sme mali po celý život aktívne gény pre rast nejakých orgánov, kostí alebo celého tela, no tak by sme asi rástli do nevidím. Čiže máme určité vývinové okná, v ktorom sa otvárajú alebo exprimujú gény, ktoré vytvárajú určité proteíny a tie proteíny potom umožňujú, aby sa metabolizmus zmenil v tom alebo onom orgáne, ktoré sa má vyvíjať práve v tom danom časovom okne, keď to dieťa rastie. A takto je to aj s génmi, vďaka ktorým sa vyvíja centrálny nervový systém. Čiže my máme len určité časy, v ktorých tie okná sú otvorené a kde sa tie gény exprimujú a keď sa niečo má vyvinúť, tak sa to vyvinie a potom sa tie gény zatvoria. A práve expozícia toxínom a rôznym endokrínnym disruptorom môže spôsobiť, že sa určitým metabolickým pochodom, napríklad metyláciou, sa zatvoria dvere, ktoré sa potrebujú pre dané gény otvoriť v danom čase. Čiže ak nemám možnosť komunikácie s dvoma neurónmi medzi sebou, tak je to možno spôsobené, že tie gény sa neexprimovali a neumožnili vývin neurónových okruhov v danom mieste centrálneho nervového systému, ako budem za chvíľočku hovoriť. Posledným faktorom, ktorý spomeniem aj v tejto prednáške celkom na konci, je prenatálny efekt testosterónu, ktorý nie je jedinou hypotézou rizikovou, ale je to jedna z hypotéz, že práve vysoké hladiny testosterónu v prenatálnom živote môžu ovplyvniť centrálny nervový systém natoľko, že sa vyvinie tzv. Hypermužský alebo prehnane mužský mozog a ten má určité vystupňované charakteristiky mužského mozgu až k autizmu. Takže o tom by som chcela ďalej rozprávať. Čo spôsobuje teda toto všetko, ak sa naakumuluje v centrálnom nervovom systéme ako príčina vzniku autizmu. Hovorili sme to, že sú to gény, sú to genetické varianty, ktoré sa vyskytujú bežne v populácii, ale naakumulovaním týchto genetických variantov môže vzniknúť fenotyp autizmu a potom sú to de novo mutácie, ktoré obvykle sú veľmi závažné, spôsobujú veľmi závažné poruchy a tieto závažné poruchy sa prejavia u potomkov ľudí, ktorých prenášajú teda v germinatívnych bunkách. Gény ovplyvňujú molekuly samozrejme závisia od syntézy proteínov a metabolizmu a tie potom ovplyvňujú bunky, aj nervové bunky. Tie nervové bunky nemôžu operovať v centrálnom nervovom systéme samé, lebo sú to naozaj len jedinci v tej spoločnosti neurónov a keď chceme akúkoľvek myšlienku vymyslieť, musíme spojiť neuróny do neurónových okruhov, ktoré sú zodpovedné za konkrétnu špecifickú mozgovú činnosť. No a tie bunky nervové sa vyskytujú v určitých oblastiach a poznáme tzv. Jadrové regióny
pre autizmus, ktoré vám tiež neskôr predstavím. No a tie atypické neurónové systémy sa teraz objavujú, lebo práve dnes máme vďaka Bohu teda aj také možnosti technické, ktoré dokážu sledovať jednak spájanie neurónov dráhami, to sa volá mozgový konektom, ale samozrejme aj dokážu pozorovať bunky, ktoré sú aktívne pri danej činnosti ľudských jedincov. Takže ako vlastne tá porucha neurovývinu, aký má podklad porucha neurovývinu. Každý človek sa vyvíja tak, že ten vývoj je v podstate daný už prenatálne. Mnohokrát sa pýtajú rodičia, čo urobili zle počas starostlivosti o svoje deti, že sa deti prejavujú ako autistické deti. Nič neurobili, pretože to, že sa dieťatko vyvíja nie celkom správnym spôsobom, že je tam porucha vývinu, to sa deje už dávno predtým, než sa dané dieťa, daný jedinec narodí. Všetci vytvárame v prenatálnom období oveľa viac neurónov v centrálnom nervovom systéme, ako ich potrebujeme. Potrebujeme oveľa menej. Ale vytvárame ich preto, aby sme mali akoby do zásoby. Keby sa niečo stalo. Postupne, ako sa dieťa vyvíja v prenatálnom živote, vytvára okolo 100 miliárd nervových buniek. Týchto 100 miliárd nervových buniek sa postupne presúva cez centrálny nervový systém, aby sa tie bunky dostali tam, kde sú geneticky predisponované na svoju funkciu. Tam sa začnú tie bunky spolu bratať, kamarátiť, začnú komunikovať. Ten proces vytvárania neurónov sa volá neurogenéza a proces komunikácie neurónov sa volá synaptogenéza. Obidva tieto procesy vytvárajú obrovské siete, ktoré nepotrebujeme. Testujeme tie bunky, testujeme spojenia tých neurónov, aby sme si vytvorili dobrú bázu, z ktorej budeme postupne, ako sa postnatálne budeme stretávať s faktormi prostredia, ktoré budú vyžadovať od nás určité kognitívne aj fyzické činnosti, aby sme testovali tie neurónové okruhy, ktoré nám najlepšie pomôžu tie naše úlohy v živote splniť. A vidíte na spodnej časti obrázka 36. týždeň gravidity, potom novorodeného jedinca, ktoré má síce neuróny, ale tie spoje medzi neurónmi sú veľmi chabé. Najviac spojov medzi neurónmi sa vyvíja do 2. roku života a to je ten pík, kde každý s každým neurónom sa komunikuje, aby si otestovali svoje schopnosti byť v tej neurónovej sieti v danej áreji, v danej oblasti mozgu užitočný. Toto testovanie prebieha cirka 2, 3, 4 roky, keď začínajú deti chápať svoje postavenie v živote a začínajú chápať seba samého ako svoje ja, tak sa aj neuróny špecifikujú na určité funkcie. A v tej špecifikácii na určité funkcie musí veľa neurónov odumrieť. Je to tak, ako keby sme tvorili nejaký projekt a mali projektové centrum, tak v tom projekte zavoláme veľa ľudí, ktorí sa budú zaujímať o ten projekt, ale keď príde k projektovému riešeniu, tak môžeme mať veľa ľudí, ktorí odstúpia, pretože ich ten projekt samotný neosloví, alebo sa pomýlili, že tam prišli. Takto podobne to robia aj nervové bunky a začína sa tzv. Pruning, alebo orezávanie. Tak ako sa orezávajú stromčeky, tak sa orezávajú aj dendritické korene, čiže tie časti, kde sa pripájajú synapsy na neurónové bunky a teda umierajú, aby mohli rozvíjať ktoré tie neuróny potrebujú na špecializáciu mozgových funkcií. A tak preto som to tu napísala, pretože jedinci s autizmom majú poruchu špecializácie mozgových funkcií práve kvôli preťaženiu tých lokálnych mozgových oblastí a chybnému vývinu vzdialených spojov. Lokálne tie oblasti musia byť oslobodené od množstva spojení, aby tie neuróny, ktoré zostali, začali budovať svoje spojenia s vyššími oblastiami, ktoré nám umožňujú väčší rozvoj tých oblastí,
ktoré boli určené na nižší rozvoj. Skúsim to rozviesť ešte viacej. Každý človek, ktorý spracováva zmyslové vnemy, či sú to zrakové, alebo je to sluchové, alebo dotykové, tak ich spracováva prostredníctvom zmyslových orgánov. Zmyslové orgány majú receptory, ktoré sú ničím iným ako konvertormi energií z vonkajšieho prostredia na akčné potenciály, na elektrínu. Elektrína ide do mozgových oblastí. Tie mozgové oblasti sú nakreslené na mozgu, ktorý je vľavo hore. A vidíte tam červené oblasti, ktoré sa volajú tzv. Primárne projekčné. Primárne projekčné oblasti sú koncovými stanicami dráh, kde sa prinesie elektrina. Len a len elektrický signál. Ten elektrický signál v sebe nenesie žiadnu informáciu, že som počuté, že som videné, že som pociťované. Ten elektrický signál nesie v sebe len informáciu, či som hlasné, alebo som tiché. Či som silné, alebo som slabé, počtom tých elektrických impulzov za určitú dobu, čiže frekvenciou. Vzadu celkom, teda napravo toho mozgu, je malá červená oblasť, ktorá je primárna projekčná oblasť pre videnie. Čiže tam končia dráhy pre videnie. My tam pociťujeme. Máme tam obraz videného, ale sme veľmi ďaleko od toho, aby sme pochopili, čo vidíme. Musíme poslať tie neuróny, ktoré sú tam v tej primárnej oblasti, posielajú tie informácie do tých modrých oblastí okolo a tie sa špecializujú, každá tá oblasť na niečo iné, napríklad na rozoznávanie farieb, na rozoznávanie pohybov, na rozoznávanie ľudských tvári, etc., a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže je to presne o tom, že keď sa mne otvárajú vývinové okná v prenatálnom období, ja musím povedať tým neurónom v červenej oblasti, vy ste tu na to, aby ste chytili ten signál a aby ste premenili elektrínu na vidím. Ale vy modrí ste tu na to, aby keď k vám príde ďalší elektrický signál, tak aby ste ho premenili na farbu. A vy, aby ste premenili na pohyb. A toto všetko sú zázraky, ktoré bohužiaľ dnes nikto nevie vysvetliť. Ako je to možné, že elektrina sa svične na pociťovanie a poznávanie. No a teraz, keď sú tie oblasti primárne príliš zahltené a neuskutoční sa tam tá špecializácia, tak tieto zahltené oblasti nedovolujú dobré odkomunikovanie toho, čo poznám, k tomu, čo s tým mám urobiť. Teda ja niečo vidím, ja niečo počujem a pozrite sa na človeka vpravo dolu, ktorý nevie sortírovať podstatné od nepodstatného, ktorý nevie vysortírovať nebezpečné od menej nebezpečného a aktuálnejšie od menej aktuálnejšieho, ale príde mu to všetko naraz. Dieťa s autizmom, keď počuje práčku, zazvoní telefón, maminka do toho hovorí, súrodenec vedľa kričí, tak si chytá hlavičku a niekedy dokonca aj si ubližuje, pretože vzniká stres, panika a neadekvátna reakcia z toho, že má v tom mozgu absolútny zmätok. Možno som to extrapolovala, ale tie ťažšie prípady naozaj majú tento podklad. Neurovývinová porucha teda je porucha tvorby, vývinu, ale aj zániku neurónov, vývinu neurónových spojení, ale aj zániku neurónových spojení. Vo fyziológii a v biológii všetkého musí byť akurát a všetko musí byť v pravý čas. Keď je niečo príliš veľa, nie je dobré. Keď je príliš málo, tiež nie je dobré. Ale keď sa nám toho veľa dostane neskoro, tak je to už zbytočné, lebo tie okná vývinové, kedy to môže poslúžiť dobru, sú zatvorené. A takto vzniká vlastne neschopnosť selektovať informácie a my to hovoríme, že je to vlastne porucha zmyslového spracovania alebo zmyslového vnímania. A druhé, čo z toho rezultuje, je tzv. Slabá centrálna koherencia. Je to inak povedané, ako keby sme nevideli les pre stromy. Ako keby sme pozerali na stromy veľmi detailne, ale ako keby sme to nevedeli povýšiť na nejaký vyšší princíp, že to, čo vidíme a to, čo nás zahlcuje,
je vlastne les, na ktorý by sme sa mohli pozrieť z nejakého takého komplexnejšieho pohľadu. A preto sme na začiatku hovorili, že ľudia s autizmom sú veľmi prísne zameraní na detail, na detailné štruktúry a informácie, ale ako keby im unikalo to, čo robí život takým, akým ho máme aj my. Pestrým zároveň, ale aj organizovaným na druhej strane. Tá znížená funkčná konektivita na dlhé vzdialenosti znamená, a tu vám predstavujem ľudský konektom, kde zistili, že chybne ľudia s autizmom prepájajú informácie z tých dorzálnych oblastí, napríklad z tých, ktoré sú špecializované pre videnie, aby mohli posúvať informáciu o tom, čo vidím a čomu rozumiem, že vidím, do čelových lalokov, kde je rozhodovací systém mozgu, jednoducho povedané, a aby som vedela posúdiť, čo s tým mám urobiť. Aby som vedela, ako mám komunikovať s ďalšími oblastiami, ktoré mi prinášajú informácie o mojom citovom rozpoložení, ktoré prinášajú informácie o mojom stave fyzickom, mojom stave tela, ktoré mi prinášajú informácie o mojich plánoch a ambíciách, aby som to mohla zosúladiť v kognitívnych funkciách svojho čelového laloka a urobila z toho správny rezultát a správnu odpoveď. Nie len, že sa neprepájajú dobre vzdialené oblasti mozgu samotného, ale neprepájajú sa správne ani hemisféry navzájom, o čom budeme ešte hovoriť. Tá neurovývinová porucha teda sa prejavuje v takých troch základných škatulkách, ktoré tu máme ukázané. Porucha spracovania informácií aj emócií, slabá centrálna koherencia, nerozumieme celku pre detaily vo vnútri, ako deficit empatie, lebo nie je pravda, že ľudia s autizmom nemajú pocity. Ľudia s autizmom cítia, lebo pocity sa nevyvíjajú vo vyšších oblastiach. Pocity sa vyvíjajú podkôrovo, v oblastiach, ktoré sú intuitívne pre ľudské ja, pre ľudský mozog. Ale na to, aby sme pochopili tie emócie, na to potrebujeme kognitívne spracovanie a hovoríme tomu aj kognitívna empátia alebo emočná inteligencia, keď chcete, aby sme tým pocitom vlastným porozumeli a aby sme porozumeli aj pocitom iných ľudí. U ľudí s autizmom, a už sme to spomínali na začiatku, je disbalancia hormónov a mediátorov. Nemajú dostatok odmeňovacích hormónov, keď sa pozerajú na ľudské tváre, a tá disbalancia sa prejavuje aj v tom, že niekedy príliš excituje tie neuróny a niekedy ich zasa príliš ten okruh utlmuje, čo tiež nie je dobré. Všetkého vybalansovanie je správne. No a tá porucha zmyslového vnímania sa prejavuje aj v poruche všetkých autonómnych funkcií, motorických funkcií, aj v poruche pozornosti. Ako sme hovorili, je veľmi mnoho autizmov. Vy určite poznáte aspoň jedného človeka na tomto obrázku, možno práve Gretu Thunbergovú poznáte ako aktivistku a veľmi je známa. Samozrejme, že títo ľudia predstavujú jednotlivcov a ja som už povedala na začiatku, je obrovská klinická heterogenita a prakticky každý jedinec s autizmom je výnimočný a jedinečný. Ten širší autistický fenotyp predpokladá, že sa vyskytujú mnoho autistických črt aj v bežnej populácii. Veľa z ľudí má problémy s jazykom, rečou, do 35%, možno aj 40% je neverbálnych, a majú ľudia s autizmom rôznu intelektovú kapacitu. Tie sprievodné zdravotné aj vývinové psychiatrické poruchy sme spomínali. Ak je teda ten autizmus ťažký, ako vidíme na pravej strane obrázka, s mentálnym deficitom, s poruchou, s vážnymi problémami, aj s poruchou reči, jazyka a s vážnymi problémami vo všetkých tých doménach a charakteristikách, tak je to naozaj tá najťažšia forma, ktorá potrebuje celoživotnú asistenciu a tam tá nádej na to, aby to bolo lepšie, naozaj vyžaduje tvrdú intervenciu od začiatku tej diagnózy. No a potom máme jedincov, ktorí sú tzv. Vysokofunkční, hovoríme k tomu v starej klasifikácii Aspergerov syndrom, v novej klasifikácii je to autizmus, ktorý nemá porušenú reč, jazyk ani intelekt. No, ale treba povedať, že tie sociálne problémy tam sú, môžu byť mierneho stupňa,
tí ľudia často sa učia kognitívne komunikovať s ľuďmi, nie že by obľúbovali komunikáciu a socializáciu, ale dokážu kognitívne vytvárať stratégie, ktoré im umožňujú sa do istej miery socializovať a komunikovať. No a potom tu máme celkom špecifickú skupinu intelektovo nepostihnutých jedincov, ktorých je tak asi 25%, a to sú teda savanti autistickí. Títo dvaja sú predstaviteľmi práve tých, ktorých poznáte aj z YouTubeových komunikácií alebo teda tých prezentácií. Napríklad ten pán Tamet myslí v číslach, je to ten horný človek, ktorému čísla behajú v mysli a dokáže predikovať dni v kalendári alebo dátumy. Prosto je to určitá schopnosť, nad ktorou sa zamýšľame, ale mohli by sme tiež povedať, že je to výsledok práve takého možno detailného pozerania sa na veci a na skutočnosti a schopnosti predikovať niečo, čo sa s istou mierou pravdepodobnosti alebo s absolútnou pravdepodobnosťou bude opakovať v určitých stereotypných vzorcoch. Hej? Čiže je to prediktabilné. Ak je niečo prediktabilné, tak títo jedinci majú schopnosť narábať s týmito prediktabilnými teda jednotlivými úkonmi. No a tiež to zameranie na detail je známe u tohto Stevena. On kreslí z pamäti detailné kresby miest, nad ktorými prelietal vrtuľníkom, napríklad zobrali ho do vrtuľníka nad mestom Londýn, pol hodiny sledovali ulice, domy v Londýne, potom sa zavrel na niekoľko dní do jednej veľkej miestnosti, kde mal veľký priestor na kreslenie, nakreslil s absolútnym detailom aj počet okien na budovách, ktoré videl. No a opäť je to, že to zameranie na detail, tá istá stereotypia a tí jedinci sa potom v tom aj vlastne vzdelávajú alebo zlepšujú, pretože trénujú si túto svoju charakteristiku. Nie je to celkom isté, ale jedna hypotéza je aj tá, že sa im uvoľňujú oblasti, ktoré ľudia neurotypickí zahlcujú práve tou socializáciou s inými jedincami a keďže tieto oblasti sa nerozvíjajú tak, ako by sa mali, tak majú voľný priestor pre práve tieto výnimočné schopnosti. Teraz by som chcela povedať pár slov práve o kognitívnych štýloch, ktoré predikujú určitý autistický fenotyp a odtiaľ sa dostanem potom k hormónom alebo k tomu, čo sme aj my vo vlastných štúdiách potvrdili. Existuje viacero kognitívnych štýlov a psychológia rozoznáva napríklad teóriu mysle a podobne. Ale ak chceme sa zamerať práve na autistický kognitívny štýl jedincov, ktorí nemajú poruchu intelektu, tak je dôležité pozrieť sa na dva z nich. Jedna je systemizácia a druhá je empatizácia. Tá systemizovanosť toho mozgu predikuje ľudí s autizmom na určité silné stránky svojej osobnosti, ale aj kognície. A je to taká mechanická, abstraktná logika, do ktorej patrí napríklad mentálna rotácia, technická kreativita, intuitívna fyzika. Ak sa pozriete na tie obrázky, ktoré sú vľavo dolu, tak sú to určité trojdimenzionálne tvary, ktoré treba porovnávať v mysli, bez toho, aby sme ich skutočne mohli držať v ruke a otáčať si ich naozaj. No, toto sú samozrejme veľmi jednoduché ukážky. Tie dva, ktoré sú označené Ačkom, sú vedľa seba zorganizované. Treba povedať, či sú rovnaké, tie 3D útvary, alebo sú nerovnaké. To isté treba povedať o tých, ktoré sa nachádzajú v dolnej polovici obrázka pod Bčkom. Takisto intuitívna fyzika hovorí o tom, že pendulum teda sa hýbe z jednej strany na druhé. Pri ceste doprava, ak sa odtrhne tá gulička, kam asi poletí. Verím, že väčšina z vás to hravo zvládla. Testosterón ako hormón mužský pohlavný podporuje systemizáciu, teda pridanie napríklad v rôznych štúdiách, jednorazové podávanie testosterónu, tieto schopnosti dosť výrazne posúvalo smerom k správnosti.
Druhý taký kognitívny štýl, ktorý je vlastne v antagonizme k tej systemizácii, je sociabilita, emocionalita, empatizácia. Čiže to, čo sme pomenovali ako vedieť sa vsunúť do topánok niekoho druhého, vedieť čítať z jeho neverbálneho prejavu to, čo cíti, čo si myslí a dokonca aj vedieť vyčítať, ako by som ja mala asi respondovať na tie jeho pocity. Je to teda schopnosť schopnosť empátie, ale patria k tomu aj určité verbálne schopnosti a využívanie jazyka pri komunikácii. Oxytocín, čo je prosociálny hormón, ten podporuje práve túto empatizáciu. Ako testujeme empatizáciu? Testujeme to škálami, ktoré sú taká ľudová psychológia, sa tomu hovorí, a sú to vlastne testy, kde sledujeme výrazy očí a sú to vlastne výrazy tváre človeka, ktorý prejavuje nejakú emóciu. Napríklad tento človek prejavuje emóciu, veríme tomu, že keby sme ho videli celú jeho tvár, nemáme vôbec pochybnosti a mnoho ľudí, ktorí sú tak hraniční, by tiež nemali pochybnosti. Ak vidíme len oči, tak sa nám oveľa ťažšie zisťuje, či je ten človek zamyslený, šťastný, priateľský alebo nahnevaný. Ak ste tipovali, že je zamyslený, tipovali ste správne. Ak ste tipovali, že tie trojdimenzionálne obrázky sú totožné, tiež ste tipovali správne. No a autistický kognitívny štýl sa predpokladá ako extrémne mužský kognitívny štýl. Toto je obrázok z Cambridgeskej univerzity, teda zo štúdií profesora Barona Cohena, ktorý práve tieto testy pre empatizáciu a systemizáciu vyvinul, aj ich naškáloval a my ich používame tiež. Keď si na jednu stranu dáme ten kvocient, ktorý je prejavom práve tých systemizačných schopností a na tú modrú časť toho grafu zase empatizačné schopnosti, tak ak by sme zobrali bežnú populáciu, ženy v tej bežnej populácii vo všeobecnosti, teda v priemere, majú lepšiu empatizáciu, lepšie empatizujú, kým muži možno empatizujú trošku horšie, ale majú to tak polovicu na pol, viacej lepšie systemizujú. Vedci, inžinieri systemizujú ešte do väčšej miery a jedinci s autizmom systemizujú do veľmi vysokej miery. Empatizácia je veľmi malá. Tam hore ukazujem ľudí, ktorí sú známi, je o nich známe, že patrila im, prináležala diagnóza Aspergerovho syndrómu. No a to je práve aj zaujímavé, že kým pred 20 rokmi, keď pozriete ten graf, sme mali v roku 2000 autistických jedincov takmer 60% v škále nízkej intelektovej kapacity. To tmavomodré v tých stĺpcoch vyjadruje inteligenčný kvocient nižší ako 70, čo znamenalo teda, že 60% jedincov z celého diagnostikovaného púlu mali vážne poruchy intelektu. Dnes postupne zisťujeme oveľa viac jedincov, ktorí spadajú do autistického spektra, ale tí jedinci pribúdajú zrejme aj v tej prevalencii, hlavne v tej oblasti toho vyššieho IQ, teda tých, ktoré sú intelektovo zdatnejší. Je to z dvoch príčin. Z prvej príčiny tej, že mnoho autistických jedincov, ktorí mali postihnutý intelekt aj reč, sa skrývalo pod inými diagnózami, napríklad mentálnej retardácie alebo celkom inými metabolickými poruchami alebo psychiatrickými, neurologickými diagnózami. Dnes, keď odhalujeme a vieme už lepšie diagnostikovať autizmus, tak sa znižuje percento detí s mentálnou retardáciou, ale teda sa tieto deti dostávajú do tejto kategórie a oddelujú sa od nich deti, ktoré nepatria do kategórie autizmu. Na druhej strane sa diagnostikujú aj ľudia, ktorí celý život žili nediagnostikovaní a ktorí vôbec o sebe nevedeli, že patria do autistického spektra, pretože nemali poruchu intelektu, ale cítili sa byť zvláštne, ale nepripisovali tomu ani ich rodičia, ani oni sami. Žiadny špecifický benefit nepripisovali tej diagnostike.
Takže preto aj hovoríme o celkom iných charakteristikách, alebo diferencujeme tie charakteristiky jedincov bez intelektového deficitu od tých, ktoré som ukázala na začiatku a ktoré charakterizujú deti, ktoré mali prevažne poruchu reči a intelektu. Ľudia s autizmom s vysokým IQ sú neposední, nepozorní. Veľmi často sa držia práve tej svojej témy. Nepustia nikoho k reči, pretože stále si idú svoju tému, majú veľmi úzko vymedzené záujmy, majú problém kontrolovať svoju impulzívnosť, majú problém so zmyslovou integráciou, ako sme hovorili, sú veľmi egocentrickí, nezaujíma ich veľmi, čo si druhí myslia. Majú problémy koordinovať motorické pohyby, majú sociálne deficity, slabé exekutívne funkcie, ale na druhej strane majú aj svoje veľmi dobré schopnosti, ktoré sú využiteľné pre celú komunitu. Je orientovaný autistický jedinec na detail, má osobitý humor, je síce egocentrický, ale je veľmi férový a spravodlivý, má určité špecifické schopnosti, o ktorých sme hovorili. A jedinci s autizmom majú veľmi dobrú pamäť. Vo všetkom majú systém, usporiadanosť, predvídateľnosť, poriadok. Sú veľmi ambiciózni a hovoríme o nich, že je to taký kompulzívny pedant. No a posledná časť tejto našej spoločnej prednášky sa týka toho, že otázky, prečo nie je Rain Woman? Prečo teda sme označili za autistu práve chlapca? Preto... Dobre? Lebo mi vymavuje vyšetrenie jedno, vieš? Tak počkáme. Dobre, ďakujem pekne. Takže prečo hovoríme, že prečo sme ako prototyp autistu vo filme uviedli, alebo prečo uviedli práve Rainmana? Pretože diagnostikujeme oveľa častejšie chlapcov ako dievčatá. Chlapci autisti sa vyskytujú asi 4:1 až 9:1. To percento chlapcov stúpa práve s percentom ľudí s neporušeným intelektom. Čím to je? Je na to viacero vysvetlení a mnoho vysvetlení ešte nevieme a nemáme. Možno je to aj tým, že chlapci majú vážnejšie prejavy a že deti s autizmom majú u chlapcov, alebo že prejavy autizmu u chlapcov sú oveľa výraznejšie. A hlavne v tých takých repetitívnych prejavoch. Napríklad veľmi často tak švíhajú ručičkami, také motýlie pohyby, točia sa, sú oveľa neposednejší a práve preto rodičia to lepšie zbadajú, alebo skôr sú upozornení v tom chlapčenskom fenotype ako vo fenotype dievčat. A dievčatá mnoho ráz sú diagnostikované aj v neskoršom veku, pretože dokážu robiť takú kamufláž. Hovoríme tomu kamufláž, ale je to vlastne maskovanie tých autistických prejavov. A potom sa nakoniec vytvorili tie škály, ktoré sú možno viacej sedia na chlapcov, takže dnes veda aj vedecké práce sa zameriavajú na to odhaľovať stále viacej charakteristík u dievčat a zisťovať, aké sú špecifika medzi dievčatami a chlapcami. Je pravda, že chlapci sú citlivejší na genetické mutácie a je to vôbec, chlapci sú citlivejšie pohlavie a preto nemôžu tolerovať takú genetickú nálož, ako dokážu tolerovať dievčatá. Pravdepodobne k tomu prispieva aj hormón testosterón. Dievčatá sú možno, a to dokáže veda asi až v neskoršom období, alebo to, čo nás čaká, to odhalí, či je to tak naozaj pravda, sú rezistentnejšie na genetické mutácie a majú teda kompenzačné mechanizmy, ktoré dokážu do istej miery kamuflovať alebo maskovať prejavy autizmu. Je to teda protektívny efekt oxytocínu, ktorý sa u žien vyskytuje vo vyššej koncentrácii. Teória hypermužského mozgu autizmu bola postulovaná práve na Cambridgeskej univerzite profesorom Baronom Cohenom a jeho tímom. A vychádzali z toho, že práve je prevaha mužov v autistickej populácii. Teda stanovili kognitívny fenotyp ako extrémny mužský kognitívny fenotyp a to isté sa vyskytuje aj v tom behaviorálnom fenotype.
Profesor Baron Cohen to prisudzuje zvýšeným hladinám testosterónu v prenatálnom období a možno aj nedostatku toho druhého kompenzačného hormónu, ktorý je oxytocín, a teraz sa výrazne študuje. Na pravej strane tohto obrázka je znázornená triáda deficitov u jedincov s autizmom a naopak triáda silných stránok ľudí s autizmom. Už sme hovorili, že tie deficity sa prejavujú v empatizácii, ktorá je vo všeobecnosti v ľudskej populácii neurotypických ľudí ženskou charakteristikou potencovanou oxytocínom a tá u jedincov s autizmom robí neschopnosti v socializácii alebo problémy v socializácii, problémy v komunikácii a problémy čítať alebo odrážať myseľ iného človeka. Je to v podstate neschopnosť chápať a predikovať sociálny svet alebo vcítiť sa do pocitov iných. Systemizácia ako vo všeobecnosti v bežnej populácii mužská charakteristika je potencovaná testosterónom a je to schopnosť chápať a predikovať zákony neživej prírody. Tá zasa u jedincov s autizmom predikuje silné stránky, napríklad ostrovy schopnosti, ako sme videli u savantov, posadnutosť systémami, ktorí umožňujú nejaké predikcie a repetitívne správanie, ktoré tiež vlastne suma sumárum dáva schopnosti, ktoré bežní ľudia nemajú. No a teraz sa vrátim znova k charakteristikám jedincov s autizmom. Majú problémy v sociálnej komunikácii, interakcii, sú zmyslovo hypersenzitívni, niektorí sú dokonca celkom opozitum, hyposenzitívni, ale väčšina z nich má veľmi citlivé zmysly. Nájdeme medzi jedincami s autizmom aj ľudí, ktorí majú absolútny sluch a väčšinou títo ľudia sú veľmi muzikálni, hej? Majú veľmi radi hudbu, tú hudbu vedia čítať a tú hudbu vedia aj posúdiť. Majú extrémny záujem o špecifické témy, majú problémy so zmenou, akákoľvek zmena v rutíne je pre nich problém, majú problémy s empatiou, to sme už hovorili, a stereotypné a repetitívne správanie. No a ako teda, či a ako môžu tieto základné hormóny, ktoré sme už pomenovali a ktoré sú spojené s vyplavovaním aj iných mediátorov a s vyplavovaním látok, ktoré umožňujú lepšiu alebo horšiu komunikáciu neurónov a stabilizáciu neurónových sietí a stabilizovanie vyváženosti, excitácie, vzrušivosti neurónov a na druhej strane útlmu iných skupín neurónov, ktoré nám umožňujú potom špecifikáciu, funkciu a riešenia problémov. Tak ak sa pozrieme na oxytocín ako prosociálny hormón, ten v testoch a v overených štúdiách zvyšuje očný kontakt, zvyšuje dôveru, zvyšuje altruistické správanie, empatiu. Je to prosociálny hormón. Redukuje dokonca repetitívne správanie u autistických jedincov po podaní a zistilo sa, že znižuje stres, ale zvyšuje agresivitu v prípade dojčiacich matiek, ktoré chránia svoje potomstvo. Testosterón naopak je prosystemizačný hormón a naozaj nepodporuje tú socializáciu, naopak zvyšuje agresivitu, dominanciu, riskantné správanie a dokonca aj inhibuje väzbu na oxytocínový receptor. Dnes sa veľký dôraz kladie na ďalší hormón a ten hormón sa volá vazopresín, ktorý má prosociálny účinok a zrejme tento prosociálny účinok sa prejavuje hlavne u mužov. Arginín vazopresín je teda potenciálny sociálny neuropeptid a nové štúdie asociujú tento hormón práve s autizmom u chlapcov. Keď sa pozriete na graf bližšie, tak hore vidíte zo štúdie, ktoré tu uvádzam, ktorá bola publikovaná v roku 2018, hladiny vazopresínu, ktoré porovnávali v skupine autistických jedincov v porovnaní s kontrolnou vzorkou. Zistilo sa, že u chlapcov s autizmom sa zistili výrazne, signifikantne nižšie hladiny tohto hormónu a nebolo to v krvi, ale bolo to v cerebrospinálnej tekutine, čiže v tekutine, ktorá omýva mozgové bunky. Čo sa týka oxytocínu, takéto diferencie u chlapcov nezistili.
Samozrejme, toto bola jedna štúdia a robia sa ďalšie a ďalšie štúdie na overenie tohto zistenia. Tá štúdia dokonca predikovala tento hormón ako možnosť využitia ako markera. To znamená, meranie tohto hormónu by mohlo predikovať vznik fenotypu autistického u detí. Ten graf dolu hovorí o tom, že aká je na osi Y, aká je pravdepodobnosť diagnostike autizmu na základe koncentrácie tohto hormónu arginínu vazopresínu v cerebrospinálnej tekutine. A ten druhý graf hovorí o tom, že keď sa robí vyšetrenie na autizmus, robí sa to škálami, ktoré sa volajú ADOS, a dosiahnutie skóra ADOS, to znamená, čím vyššie skóre, čím vyššia hodnota na Y-ovej osi, tým viac autistických prejavov a tým závažnejší autistický prejav v porovnaní v asociácii s koncentráciou vazopresínu v cerebrospinálnom moku. Čo sa týka chlapcov, korelovalo zvýšené množstvo autistických črt so zníženým obsahom vazopresínu v cerebrospinálnom moku. Toto sa nezistilo u dievčat. Čiže tým sa naznačuje vlastne spojitosť medzi týmto hormónom a autistickým fenotypom. Ďalší hormón, ktorý je podozrivý, je oxytocín. Veľmi často sa uvažovalo aj o jeho potenciálnej liečbe autizmu, avšak má to mnoho zádrhelov. Tá liečba sa uvažovala práve na základe štúdie, ktorú robili Hollander a spol v 2003 roku a bola aj replikovaná. A zistil sa, že keď sa podáva oxytocín, tak sa znižovalo práve repetitívne správanie u týchto detí. Dokonca sa zistili aj mnohé iné benefity po podaní oxytocínu. Je však pravda, a musíme to priznať, že liečba oxytocínom je veľmi sporná, hlavne u malých detí, pretože nevieme ešte celkom dobre, čo to urobí s endogénnym vyplavovaním oxytocínu, ktorý je viazaný na určitú spätnú väzbu na základe hladín oxytocínu, ktorý koluje v krvi. A ak teda pridávame oxytocín z vonkajšieho prostredia, porušujeme normálne fungovanie spúšťača, teda nejakej spätnoväzobnej regulácie a tých regulačných mechanizmov. A keby to malo byť dlhodobo, tak vlastne môžeme ublížiť tomu jedincovi, lebo nikdy sa mu nemusí už rozbehnúť vlastná funkcia tých spätnoväzobných mechanizmov. Ja som to možno trošku extrapolovala, aby sme to pochopili a veľmi zjednodušila. Tie mechanizmy sú veľmi zložité a dodnes ešte celkom nevieme presne, ako by to fungovalo u malých detí. My sme ale v každom prípade zistili znížené hladiny oxytocínu u autistických chlapcov. Nerobili sme to v cerebrospinálnej tekutine, ale robili sme to z plazmy. Dievčatá nemali rozdielne hladiny, ale chlapci mali rozdielne hladiny. Chlapci s autizmom mali nižšie hladiny oxytocínu, čo bolo pre nás veľmi pozoruhodné. Zistili sme to aj u súrodencov, ktorí boli súrodencami našich probandov s autizmom. Či je autizmus otrava testosterónom? Je to stále otázka. Je to veľký otáznik a nevieme dať odpoveď. Hovorili sme na začiatku, že autizmus sa vyvíja už u dieťaťa v prenatálnom období. Teda tam už ide o vývin centrálneho nervového systému, ktorý je akýmsi spôsobom nie neurotypický. Teda sledoval sa hlavne prenatálny účinok hormónu, ktorý sa volá testosterón. Zasa skupina okolo barona Cohena sledovala hladiny testosterónu v amniovej tekutine, čiže vo fetálnom období v amniovej tekutine u žien, u ktorých indikovali amniocentézu nie náročky, ale ktorá žena išla na amniocentézu, tak zobrali vzorky amniovej tekutiny a tam merali hladiny testosterónu. Keď sa detičky narodili, samozrejme nemuseli byť všetky autistické, tak v 18. a 24. mesiaci zisťovali množstvo autistických črt alebo autistické prejavy, čiže nie autizmus, ale autistické prejavy. A zistili, že deti, ktoré boli omývané prenatálne vyššími hladinami testosterónu, mali v postnatálnom období viac autistických črt.
objavil sa aj iný marker. A ten marker prenatálneho testosterónu je pomer prstov na rukách, pomer 2. a 4. prsta. Tento marker tiež nie je ten, ktorý nám vysvetľuje všetko. A nie je to definitívny 100% fungujúci marker, ale iný nemáme. Ani tie hladiny v tej amniovej tekutine nehovoria o tom, čo omýva to dieťa, ten plod, teda mozog plodu. Ale iný marker nemáme, preto suponujeme na základe tohto markera. Marker 2D, 4D vychádzal z toho, že vtedy, keď sa formujú mozgové štruktúry, vtedy rastú falangy 4. prsta na rukách. A keď tento 4. prst narastie dlhšie pod vplyvom vyšších hladín testosterónu, tak pomer 2. a 4. prsta je nižší. Keď je nižší pomer 2. a 4. prsta v postnatálnom období, tak vtedy môžeme suponovať alebo predpokladať vyšší účinok testosterónu v prenatálnom období. Takže sledovali sme aj my pomery týchto prstov u našich jedincov, našich výskumov a zistili sme, že deti, ktoré spadajú pod autistické spektrum, mali tieto pomery nižšie. Dokonca sa nám ukazuje, že aj predpubertálne, aj postpubertálne hladiny testosterónu u týchto detí sú vyššie. Samozrejme, nehovorí to o tom, že to musí byť priama účinok, nehovorí to o žiadnej kauzalite. Hovorí to o tom, že testosterón je stále podozrivým hormónom pri spúšťaní alebo etiologických faktorov autizmu. Hormón samotný nemusí nič ešte ukazovať. Na to, aby hormón mohol účinkovať, na to potrebuje mať expresiu receptorov. Tie receptory musia byť exprimované a dostatočne citlivé na to, aby ten testosterón na bunku, na ktorú má účinkovať aj v centrálnom nervovom systéme, mohol vyvolať nejaký efekt. A ešte je tam mnoho ďalších zádrhelov, napríklad v tom, že hormón, ktorý sa volá testosterón, nezostáva testosterónom celý čas ani v centrálnom nervovom systéme, ale že sa pod vplyvom určitých enzýmov, ktoré ten mozog vlastní aj celé naše telo, sa metabolizuje. A veľmi jedna zvláštnosť je, že jednokrokovým dejom spôsobeným jedným enzýmom sa mužský hormón testosterón mení na ženský hormón estradiol. A to je určitý paradox, ktorý potom závisí od toho, koľko máme toho enzýmu, ktorý nám mení mužský hormón na ženský a ako sa teda prejavuje potom pôsobenie ženského pohlavného hormónu na mozgové funkcie. Čiže nič nie je ešte isté a nič sa nedá povedať, že je 100%. A ja by som teda skúsila uzavrieť celú túto prednášku tým, že by som upriamila vašu pozornosť ešte na črevo. Črevo to je druhý mozog. A dnes sa hovorí o osi mozog-črevo, pretože sa zisťuje, že mnoho chorôb a mnoho závažných mentálnych možno nie deficitov, ale porúch súvisí s črevnou mikroflórou. Črevná mikrobiota je nielen kľúčovým faktorom pre zachovanie funkcií gastrointestinálneho systému, pre zachovanie imunitných funkcií a správnej funkcie hematoencefalickej bariéry, ale aj správneho vývinu centrálneho nervového systému. Takže dnes tá črevná dysbióza alebo iné zloženie baktérií v črevnom trakte sa skúma a pozoruje aj u detí s autizmom ako podklad pre zápal, pre aktiváciu imunitného systému, pretože sa často skúma aj zápalový proces, ktorý je tiež podozrivý z toho, že je účastný práve vzniku alebo etiológii autizmu. Týmto by som možno skončila celú túto prednášku. Veľmi vám ďakujem za pozornosť. A možno by som spomenula mojich kolegov, kolegyne z Akademického centra výskumu autizmu, ktorí naozaj robia skvelú prácu a tú prácu robia už 8. rok a pomáhajú rodinám s autizmom, pomáhajú deťom, i keď niekedy tá pomoc je krutá a to, čo zistíme, nie je vždy
pekné zistenie, ale je to zistenie, ktoré veľmi veľakrát oslobodzuje, pretože keď vieme, o čo ide, vtedy môžeme aj hľadať spôsob, ako pomôcť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za vyčerpávajúcu prednášku a máme tu nejaké otázky. Kto chcete sa priamo opýtať, tak zdvihnite ruku v participantoch na raise hand. Zatiaľ sa tam hlasí len Andy, ale ten nemá mikrofón podľa všetkého, tak nech ju radšej napíše. Potom sú to také poznámočky, ktoré napísali niektoré naše účastníčky, tak ich prečítam, že ja mám v materskej škole dieťa s poruchami autistického spektra Asperger a chlapček je pekne tvarovateľný. Presne tak, ako hovorí pani Ostatníková, zo 4 chlapcov z AS 3 majú dysláziu. Dysláziu, áno. A či sú otcovia rizikovejší? No neviem, lebo matky všetkých našich 4 Aspergerov sú takmer identické v záujmoch, v sociálnych zručnostiach a v komunikácii so svojimi deťmi. Potom tu je momentík. Šli ďalej. Už sa to tu začína kopiť. Momentík, to vyskočilo. Dobre. Presne tak sú hypersenzitívni a nevedia si s tým rady a vtedy im treba pomôcť napríklad uvoľnením, odvedením pozornosti na niečo pre nich príjemné. Pracujem s chlapcami s Aspergerovým syndromom alebo teda s autistickým spektrom už 10 rokov a dovolím si povedať, že čím viac sú socializovaní, tým viac strácajú eminentný záujem o svoj prvotný jednosmerný záujem, napríklad technika, dinosaury či politika. Či teda je oxytocín, že či je liečba oxytocínom, či je budúcnosť. No ja myslím, že to sme už hovorili, že áno, je tam istý potenciál, ale veľmi ťažko sa k tomu teraz vyjadruje, pretože my nevieme, ešte stále nemáme žiadne výsledky štúdií, ktoré by preukázali, že tá pomoc naozaj prevyšuje potenciálne poškodenie tých detí. A to, čo ste prečítali o tom, ako s deťmi, keď pracujeme s tými deťmi a keď dosahujú úžasné úspechy, to je práve to, čo som hovorila, že tá intervencia včasná dokáže zázraky. Len ju treba robiť dobre. Áno, Milada takú poznámku, že pani doktorka, nie je to môj názor, ale matky našich chlapcov sú presvedčené, že už synom spôsobila vakcinácia v ranom detstve. Áno, to je veľmi častá otázka. Áno, to je veľmi častá otázka. Nerobila som žiaden výskum na túto tému, ale z toho, čo som načítala, z čoho viem a čo sú relevantné evidence-based štúdie, žiadna z tých štúdií nepotvrdila, že autizmus je spôsobený vakcináciou. Autizmus ako porucha vývinu nervovej sústavy sa vyvíja dávno pred tým, než sa vakcinuje. A tie mamičky, ktoré to tvrdia, ja netvrdím, že to nebola pravda, že sa prejaví u dieťatka, prejavili napríklad po vakcinácii. Ale mohlo to byť celkom pokojne tak, ja neviem, ako to bolo, ale mohlo to byť tak, že každý centrálny nervový systém má totižto obrovskú schopnosť kompenzovať. Je plastický. Aj u detí je centrálny nervový systém veľmi plastický. Často deficity v jednej oblasti sa môžu nahradiť nejakými schopnosťami na tej inej strane váh. A ak to dieťa dokáže kompenzovať, kým neprídu nejaké veľmi sociálne náročné situácie, tak to dieťa môže kompenzovať. Veľa z tých detí má aj slabý nervový zápal, tiež poruchy imunity. Takže to, že očkuje sa to dieťa, môže sa stať, že sa ten autizmus naplno prejaví po očkovaní, ale to by sa prejavilo napríklad aj vtedy, keby ochorel na chrípku, alebo keby sa stalo niečo
iné, ktoré by vyburcovalo ten systém natoľko, že by stratil tú schopnosť kompenzácie. Teraz veľmi by som bola nerada, keby sme sa zle pochopili. Autizmus nie je kauzálne spôsobený očkovaním, ale je pravda, že treba u detí dávať pozor a neočkovať napríklad vtedy, keď sú deti choré. Hej, treba očkovať deti, keď sú zdravé, treba dávať pozor v akom čase a to je všetko záležitosť poradenia sa s pediatrami, s neurológmi, ktorí poskytnú relevantnú informáciu aj radu. Ďakujeme. Máme tu množstvo poďakovaní, ale sústreďme sa teraz na otázky, aby sme stihli odpovedať. Venujete sa vo svojej práci aj genetickému výskumu, identifikácia génov, polymorfizmu spojených s autistickými fenotypmi? Mám pocit, áno. Áno. Venujeme sa tomu, venujeme sa aj celému metabolómu, venujeme sa tomu, ako som spomínala, ako sa od jedného toho hormónu v celých tých kaskádach odvíjajú ďalšie a ďalšie metabolity a či v tých metabolických dráhach nie len testosterón je vinný, ale sú vinné aj iné tie metabolity, ktoré napríklad v tej celej kaskáde, povedzme, predchádzajú testosterónu. Takže naozaj venujeme sa celému súboru hormonálnych ukazovateľov, ale aj génov, ktoré stoja v pozadí za enzymami, ktoré premieňajú jeden hormón za druhým. A teraz sa chceme venovať, alebo začiatok toho výskumu je v tom, aby sme odlíšili, alebo aby sme zistili odlišnosti, ktoré charakterizujú chlapcov a dievčatá. Nie len v tých fenotypových prejavoch, v tom, čo vidíme, ale v tom genetickom a hormonálnom pozadí. Stanka sa pýta, nedávno som počula prednášku, kde sú náznaky, že je možné z otlačku prstov predikovať autizmus, že či viete o tom niečo? Áno, tiež je to výskum, ktorý je celkom na začiatku. Spomínala som tu dĺžku prstov. Zdá sa, že aj dermatoglyfy, teda otlačky, tak ako máme tie riasy na prstoch, tak tie sa tiež vyvíjajú z ruka v ruke s centrálnym nervovým systémom. A zistilo sa u autistických chlapcov, že mali iné otlačky prstov, alebo iné vzorce tých otlačkov, ako ich mali neurotypické deti. Je to len v plienkach, je to na začiatku a myslím si, že je to istá cesta, ktorá by mohla robiť otlačky prstov markerom v diagnostike autizmu. No s tým súvisí aj otázka od Petra, že zachytil informáciu, že sa pracuje na diagnostike z krvi. Či o tom niečo viete? Áno, lebo z krvi sa napríklad môže tiež testovať hladina testosterónu, hladina vazopresínu, hladina hormónov. Tie markery sa hľadajú, stále sa hľadá nejaký marker, ktorý by mohol byť aspoň nejakým tým etiologickým faktorom alebo faktorom, ktorý sa dáva do súvislosti s autizmom. Zatiaľ, bohužiaľ, je to len v štádiu, že sa testuje a hľadá. Radka sa pýta, že akú terapiu odporúčate Aspergerom? Kognitívnu terapiu. Určite je to psychoterapia, ktorá môže, a ja som nie špecialista na to, takže treba ísť za terapeutom, ktorý tie stratégie tomu človeku vysvetlí, ktorý mu dá pocítiť, že je človekom a rozvíja to, čo je v ňom silné, tie silné stránky a naopak práve tou kognitívnou terapiou sa dajú nejakým spôsobom utlmovať stránky, ktoré sú, povedzme, nežiaduce v prejavoch autizmu. Aký je váš názor na psychobiotika? Je to otázka, ja by som povedala takto, že to, čo neuškodí, nemôžem nejakým spôsobom komentovať. Niektorí ľudia užívajú mnohé látky, ktoré majú potenciál, ale ja by som sa nerada vyjadrovala k tomu, čo nie je evidence-based. Ak sa urobí štúdia a tá štúdia ukáže, že napríklad ABA terapia je naozaj účinná, vtedy ju treba používať. Ak sa dokáže, že niektorá látka je účinná, vtedy ju treba používať.
Takže samozrejme, ak to neuškodí a ľudia si vyberajú, tak nemám k tomu žiadnu poznámku. Lucia sa pýta, akým spôsobom riešiť mikrobióm u dieťaťa s autistickým spektrom. Ďakujem veľmi pekne za otázku. V súčasnosti sú štúdie, ktoré naznačujú, že fekálna transplantácia by mohla byť v budúcnosti veľkou nádejou pre tieto deti. Teda, že sa zoberie transplantácia mikrobioty z čriev neurotypických detí a transplantujú sa deťom s autizmom, či už vo forme nejakej pastilky alebo nejakým iným spôsobom. A teda sa snaží meniť tá črevná mikrobiota v prospech nejakých baktérií, ktoré by mohli zabrániť tej črevnej dysbióze. Totižto 80% detí s autizmom má nejaké poruchy gastrointestinálneho traktu. Či už majú hnačky, alebo majú zápchy, alebo majú bolesti brúška, alebo majú poruchy trávenia. Je to spôsobené samozrejme aj tým, že deti s autizmom sú veľmi špecifickí jedáci. Niektorí sú dokonca až tak vyberaví, že jedia len jednostrannú stravu, že nejedia všetko to, čo im zabezpečí tú najsprávnejšiu výživu. A teda, že tá črevná mikrobiota sa mení aj pod vplyvom stravy, samozrejme. Ale dokázali štúdie, že práve ten fekálny transplant dokáže na niekoľko týždňov zmeniť črevnú mikroflóru, ktorá napríklad zníži zápal čreva a zníži únik látok z toho čreva, ktoré by mohli ohroziť aj centrálny nervový systém. Ďalšia otázka. Čím je podnietené, že niekde v rodine sú dvaja jedinci s týmto syndromom? No, geneticky. Máme to aj profesorku. Prepáčte, riziko, teraz si snažím sa spomenúť riziko súrodenca, keď je jedno dieťa autistické a druhé dieťa riziko je do 20%, takže môže sa to stať. Máme tu aj profesorku Lacinovú, ktorá sa pýta, či je nejaký etablovaný zvierací model autizmu. Je viacero modelov autizmu, my pracujeme s modelom Shank3. U zvierat. U zvierat, áno, myšací model, geneticky modifikované Shank3. A práve, že sledujeme aj v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied, sledujeme, čo urobí oxytocín s rastom dendritov, teda výbežkov, neuritov aj dendritov, s rastom výbežkov v bunkových kultúrach. A zdá sa, že teda oxytocín potenciuje a práve tieto Shank myši využívame na tieto výskumy. Lucia sa pýta, má partnerský vzťah človeka s autistickým syndromom s človekom bez autizmu nejaké možné úskalia? Veľké úskalia. Má veľa úskalí, ale láska hory prenáša. Takže jedno úskalie môžem možno povedať, že veľmi často sa stretávame s tým, že dievčatá, ktoré si nájdu chlapcov s autistickými prejavmi, napríklad s Aspergerom, tak sa veľmi málo kedy dostanú k slovu. A k svojim témam. A prepáčte, to som trošku odľahčila. Počkajte, sa mi to tu skáče. Ja tu vidím takú ručičku, že Viera... Áno, ale zatiaľ čítam, potom prejdeme k tým, toto stále pribúda. Katka píše, veľmi ma zaujíma názor pani doktorky na zlepšenie stavu vďaka liečbe pomocou kmeňových buniek. To je tiež veľký balík. Vieme, že kmeňové bunky sa skúmajú a sú aj kliniky, ktoré začínajú sledovať využitie kmeňových buniek. Kmeňové bunky majú veľký potenciál, ale nie vždy ten potenciál sa premení na skutočnosť. Ja by som teda odporúčala ešte chvíľu počkať, lebo tie výsledky nenaznačujú jednoznačný, dobrý, kvalitný účinok v liečbe autizmu. Sú štúdie, ktoré sa objavujú, ale
ďaleko je to od toho, aby sme to jednoznačne odporúčali. Dominika sa pýta, či evidujete pri vašom myšacom modeli pre ASD gastrointestinálne problémy, tak ako je to u detí. Áno, my teraz podali sme si teraz žiadosť o grant a práve v tom grante by sme chceli spolupracovať s Veterinárnou univerzitou v Košiciach, kde majú špeciálne myši. Tie myši sa volajú gnotobiotické, ktoré sú čisté a nemajú žiadnu mikroflóru, respektíve majú mikroflóru, ktorá sa odstráni antibiotikami. A práve na týchto zvieratách by sme chceli sledovať účinok jednak fekálnych transplantov a jednak to, ako pôsobí tá mikroflóra na zápalové procesy v črevnej stene. Zatiaľ takéto výsledky nemáme. Stanka sa pýta, či máte skúsenosti aj s Tourettovým syndromom v rámci výskumu. Áno. Tourettov syndrom je síce Tourettov syndrom môže mať prejavy autizmu, ale my s Tourettovým syndrom ani nepracujeme, ani takéto deti v tej našej štúdii nemáme. Čiže k tomu ani sa nemôžem vyjadriť. Janka, dávam dcere L-karnosin rozpustený vo vode. Stráca sa tam jeho účinok? Ani na toto neviem odpovedať. To skôr by vedeli odpovedať farmakológovia, ktorí sledujú účinok farmák v rezorpcii. Neviem odpovedať na to. Tu mám jednu takú dlhšiu otázku od nášho člena Palka. Mám nediagnostikovaný Asperger, to je zistený sebadiagnostikou. V roku 2018 som pretrpel ťažkú mozgovú príhodu s uzáverom ACM v úseku M2 na pravej hemisfére, kde došlo aj k poškodeniu inzule. Od toho momentu mám extrémne zvýšenú citlivosť celej ľavej polovice tela. Na dotyk, na teplo, na chlad. Časom sa tam citlivosť zvyšovala, je to na nevydržanie. Pokúšali sa ma vyliečiť, to je utlmiť to antiepileptikami, ako sú gabapentín a pregabalín, bez efektu, antidepresívami, duloxetín, anitriptylín a sertralín, taktiež bez efektu. Mal som naplánovanú experimentálnu liečbu transkraniálnou magnetickou stimuláciou v Prahe, no zatiaľ sa to kvôli covidu nepodarilo. Vedeli by ste mi poradiť s týmto problémom, prípadne odporúčiť mi niekoho, kto rieši podobné veci? Môže to súvisieť s neuronetypickosťou? Inzula je oblasť v mozgu, ktorá v temporálnych lalokoch, hlboko skrytých, ktorá sumuje, jednoducho povedané, sumuje vnútorné pocity s tým, ako sa v nich vyznám. Čiže ona nám vlastne z celého tela tú interocepciu prekladá do našich pocitov. No a práve v tom je to, že keď je tá inzula porušená, tak môžu sa deviovať tie preklady z pocitov na porozumenie tým pocitom. No a tá interocepcia je zrejme v tomto prípade veľmi prehnaná. Čiže to pociťovanie nie je normálne, ale prehnané. Ja neviem, ako sa to lieči, ale transkraniálna tá magnetická rezonancia alebo tá stimulácia transkraniálna je jedna cesta, ktorá je dnes moderná a ktorá sa využíva pri mnohých poškodeniach centrálneho nervového systému. Tak myslím si, že ak v Prahe odporúčili túto možnosť, určite nezaručuje 100% vyliečenie, ale možno, že zaručuje také, by som povedala, ovplyvnenie tých štruktúr, ktoré by mohlo prísť k úspechu. Takže ja by som odporúčala, aby prijal po covidovom čase túto terapiu. Ďakujeme, teraz dáme priestor. Ja som sa to pýtal, že som to nechcel vykoktať takto naživo, tak som to... Áno, prajem vám veľa šťastia a dúfajme, že to pomôže. No, tak dúfam aj ja. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme. Vierka Čmelková, môže sa odpojiť a opýtať sa. Je tu ešte aj Andy Maručičko, ale nemá mikrofón, tak neviem. Ale Vierka, pýtaj sa. Ďakujem za slovo. Dobrý večer, pani profesorka. Dobrý večer. Ja by som mala viacero otázok na vás, ak teda môžem. V prvom rade vlastne mňa veľmi zaujal ten výskum toho mikrobiomu, že či by sa vlastne dalo
či na Slovensku, alebo dajme tomu aj u vás v centre sa niekto venuje viac tomu výskumu toho mikrobiomu. Áno, venuje a môžeme to aj vyriešiť tak, že mi napíšete e-mail a ja vás spojím potom. Dobre? Môže to tak byť? Nech sa páči, napíšte mi e-mail a odporúčam. Ďakujem veľmi pekne. A potom ešte druhú otázku. Vy ste vraveli o tom oxytocíne, že vlastne na deťoch je to také otázne, že či by neprevážili tie negatíva nad pozitívami, ale že či akože u dospelých, či by to tiež mohlo mať vlastne toľko negatív ako u detí. Viete, že... Áno, ďakujem pekne. Môžem odpovedať, alebo ešte niečo? Nie, ďakujem. Ďakujem. Oxytocín je hormón, ktorý sa vyplavuje pri pôrode, ktorý sa vyplavuje pri všetkých milých a dôverných situáciách. A tak, ako je to s každým hormónom alebo so celým endokrínnym systémom, ten endokrínny systém sa reguluje z hypotalamu, čo je žľaza, ktorá riadi vylučovanie cez hypofýzu. Nie je to podstatné, ale je to trojstupňový systém. A riadi to na základe toho, čo ten hypotalamus obmýva, aká koncentrácia ho omýva. Keď sa vyskytne vysoká hladina v krvi, ktorá omýva hypotalamus, tak ten hypotalamus stopne celú reguláciu a povie dosť, mám veľa. Hej? Takže keď sa exogénne tie látky dodávajú, tak je to fajn, lebo môžeme zvýšiť ich koncentráciu a keď zvýšime ich koncentráciu, môžeme z toho mať benefit. Ako náhle však my dlhodobo budeme niečo podávať zvonka, tak ten hypotalamus otupie. Povie si, no na čo sa ja budem trápiť, keď mi niečo dodávajú zvonka, obrazne povedané. My stále ešte nevieme, že či náhodou nemôže dôjsť k situácii, že potom sa, keď prestaneme podávať oxytocín, či sa vôbec rozbehne ten vnútorný mechanizmus. A mohli by sme sa aj spoľahnúť, že sa nikdy nerozbehne. Ale tie mechanizmy sú nastavené tak veľmi jemnúčko, že sú to pikomóly, nanomóly, ktoré menia celé naše bytie, ktoré menia naše pocity. A keď dodávame zvonka, nikdy nevieme nastaviť až takú špecifickú koncentráciu. Teraz sme tu pred chvíľou mali otázku tiež o tom, že koľko sa vstrebe, či to podávam s vodou. No my nikdy nemôžeme zaručiť, že tá koncentrácia, ktorá bude omývať mozgové bunky, bude tak fungovať, ako to, čo si my produkujeme zvnútra. A toto isté vieme napríklad o pohlavných hormónoch, o testosteróne. Chlapci, ktorí chcú mať veľké svaly a dávajú si anabolika, môžu celkom výrazne dospieť k infertilite. No pretože prestane fungovať vlastný mechanizmus vyplavovania hormónov, ktoré má ďaleko siahle účinky a ešte ani nevieme o nich všetkých. Takže toto je ten otázníček. A určite sa to týka viacej, tá starosť je viacej o deti, ktoré sú vo vývine, ako u dospelých starších jedincov, ktorí možno môžu byť dlhodobo závislé od vonkajšej dodávky, keď to tak poviem, toho oxytocínu. Ďakujem pekne. Neviem, ďalšie otázky, či sú? Alebo či sme na všetky zodpovedali, čo ste poslali. Ešte sa tu Andy hlási, ale ani nenapísal potom. Ona si zabudol tú ručičku. Andy, si tu? Napíšeš? No má tam ručičku, ale nevidno, že by mal mikrofón. Tam nesvieti vedľa neho. Neviem. Ak by ste sa chceli niekto opýtať, tak nech sa páči, ako môžete napísať e-mail, aj ex post. A ja keď budem vedieť, určite vám odpoviem. Alebo aspoň odpoviem, že teda neviem. Alebo vás môžem na niekoho nasmerovať, kto vie. Takže nech sa páči, môžete mi napísať. No, ešte tu je, Veronika píše, že ak majú obe deti mierny AS, je pravdepodobné, že obaja rodičia sú AS, alebo to nie je pravidlo? Nie je. Kedy ešte táto téma spala. Áno, nie je to. Takto, nikdy nemôžeme povedať, že to nie je možné, ale vysoká pravdepodobnosť tam nie je.
Tu nevidím. Ďalšia otázka. Aha, ešte. Kde môžeme, prosím, sledovať nejaké ďalšie prednášky či vzdelávanie od pani profesorky? Tak neviem celkom kde, ale kde nás pozvú, tam chodíme prednášať. Teraz je to trošku obmedzené, lebo od jary, čo sme mali byť na 3 konferenciách, bohužiaľ, konferencie sa odložili pre COVID. Takže teraz len takto, cez online. A naozaj to vôbec nie je ono. Že je to také iné. Tak ale veľa sme sa dozvedeli. Ďakujem. Len ja som vás nevidela. A mne to tiež robí dobre, keď pozerám na ľudí, ktorým niečo komunikujem. Takže cítim sa tak, že neviem, či som celkom zodpovedala na to, čo ste chceli počuť. Ja neviem, ani vás nevidím. Tak je mi to tak neempatické. Niečo tu pribudlo. Že či skôr muži alebo ženy sú roznášači, teda v úvodzovkách, génov autizmu? Nechcem, aby ste si robili nejaké výčitky, aby si niekto robil výčitky, ale sú v niektorých prípadoch práve ženy, ktoré k tomu dodávajú, hej, a v niektorých prípadoch sú to zasa muži. Čiže keď napríklad sú starší muži, tak tí viacej môžu spôsobiť to de novo, čo som hovorila, že tie mutácie, ktoré sa tvoria v germinatívnych bunkách, tie, ktoré sa prenášajú, tak sa zväčša prenášajú cez maminky. Takže pol na pol. Martin. Nepočujem nič. Peter píše, že na Amofeste bola nejaká podobná prezentácia. Neviem, či ste to vyrobili, že to bolo tiež dobré. Hej. No a potom ešte píše Peter, že na mierny AS som počul, že on je mierny pre vás. My práve musíme tvrdo pracovať, aby vám to pripadalo, že mierne. Áno. To myslí teda akože... Áno, to je veľmi milé. Voči ostatnému. Áno. Dobre, to som bol ja, prepáčte. Áno. Také na odľahčenie, lebo ja som vo veľa grupách a tam sa riešia takéto veci, že naozaj tí mierni, to, čo sa teda Aspergeri a takí tí high functional, sú vlastne naozaj, že ja mám syna takého a oni naozaj musia veľmi ťažko pracovať. Ja to vidím, keď on je v kolektíve, kde sa nemôže celkom odviazať, alebo jak to mám povedať, proste uvoľniť a potom príde domov, to je jak 2 hodiny ho dá staviť. Že to je presne ten naučený sociálny kontakt on tam používa. Áno. A teraz tam sa brzdí a potom musí niekde sa uvoľniť. No. Tak to je. Ďakujem vám. Ešte tu máme zo pár otázoček. Či sa vyšetrujú niektoré podozrivé gény ako predispozícia? Či sa to zaberá dopredu nejako? Áno, je asi 1000 kandidátnych génov, takže tie kandidátne gény sa skúmajú v tzv. Klastroch. Čiže vyberie sa nejaká charakteristika, napríklad deti neverbálne, a zdá sa, že pre každú tú charakteristiku existuje iná kombinácia génov, ktorá je zodpovedná za deti, ktoré sú neverbálne s autistickými črtami, deti, ktoré sú intelektovo poškodené s autistickými črtami, Aspergery, že zrejme to bude v klastroch a tie gény nebudú zodpovedné všetky za všetko, ale musíme hľadať tie, ktoré sú zodpovedné za ten autistický fenotyp u daného jedinca. Majka má v terapii chlapca z AS, ktorý má partnerku zrejme tiež z AS. Asi je veľká šanca teda, že budú mať deti črty? No, ťažko povedať, ale keďže sme hovorili, že gény sú zodpovedné za autizmus, tak je istá pravdepodobnosť, že áno. Zuzana ďakuje za prednášku, ale jej syn má diagnostikovaný vysokofunkčný autizmus. Či sa môže jeho stav zhoršiť? Nerada to hovorím, ale môže. A zhoršuje sa to vtedy, keď dieťa neadekvátne zaťažíme. Teda
je neadekvátne zaťažené. Či už socializáciou, to znamená, že prejde do nejakého iného kolektívu, sú tam nové podnety, alebo je na ňo kladený nejaký vyšší nárok, emočný, socializačný, ale aj kognitívny. Tak niekedy tie deti neunesú a potom sa môže prechodne ten stav aj zhoršiť. Zas je to veľmi individuálne a veľmi ťažko sa k tomu vyjadrujem. Ja nie som terapeut, takže to treba naozaj potom prebrať s tým, kto sa o to dieťa stará. Možno s tým súvisí otázka od Silvy, keď 5-ročný autista nerozpráva, či to súvisí s IQ aj? Áno, treba povedať, že keď dieťa nerozpráva, prediktorom vývinu inteligencie je reč. Čiže ak dieťa rozpráva, to potenciuje jeho vývin inteligencie. Ak dieťa nerozpráva, nemá čo potencovať ten kognitívny vývin a preto neverbalita je jedným prediktorom zaostávania v intelektovej kapacite alebo nerozvinutia, takto poviem, nerozvinutia intelektovej kapacity v plnom rozsahu. Takže naozaj treba pracovať s dieťaťom, ak sa dá na rozvoji reči, pretože tým sa potenciuje aj intelektová kapacita a kognitívna. Mária sa pýta, ako vníma dieťa s autizmom prísnosť? Potrebuje každé dieťa systematickosť? No, keby sme to tak presne mohli povedať. Každé dieťa potrebuje niečo, čo mu urobí kontakt s človekom, ktorý ho má bezpodmienečne rád. Čiže ak si vytvorí nejaký vzťah s tým, kto ho má rád, tak ten potom je tým mediátorom ku všetkým ďalším míľnikom toho dieťaťa. Ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Miriam nevie zohnať vašu knižku Mám dieťa s autizmom, či nebude dotlačok? Áno, mám celkom príjemnú dnes správu, lebo sme sa dohodli s vydavateľstvom IKAR, že spraví také druhé rozšírené vydanie tejto knižočky a že by mala byť čoskoro, možno pol roka, teda urobená. Veľmi sa z toho teším, lebo tam budú ešte mienime tam pridať ďalšie informácie, ktoré v tom rozsahu tých 5 rokov sme zistili a môžu byť veľmi osožné rodičom aj odborníkom, ktorí sa zaoberajú autizmom. Takže áno, bude. Veronika má syna s AS diagnózou, ktorá bola stanovená len nedávno. Dovtedy mali akože diagnostikované len ADHD a prístup školy, ale bol dosť k tomu taký vágný a neboli nápomocní. Veľký posun vďaka ich prístupu spravil aj syn. Dovtedy sme mali problémy, takže ak sa prispôsobí aj rodič, aj škola, tak sa to veľmi odzrkadlí na dieťati a uľahčuje život. A viete, že my máme ešte veľkú dlžobu voči vám, rodičom. A tá dlžoba je v tom, že nestačí mať školu, nestačí mať podmienky také, že môžete dieťa dať do školy. Musíme ešte vyškoliť aj tých pedagógov a musíme vyškoliť asistentov, aby rozumeli tomu dieťaťu, aby mu mohli adekvátne pomôcť. Takže tam podľa mňa máme na Slovensku ešte čo robiť. Tu viacerí tiež písali, že naše bežné školy to nevedia veľmi pracovať s takýmito deťmi, ale zasa Erika Fuseková píše, že je riaditeľka materskej školy, chodia k ním deti v rámci integrácie aj z autistickej a že to funguje. Takže to je tam taký lepší prípad. A znova je tu otázka na IQ od Alenky. Ak dieťa z AS má výrazné problémy s pamäťou, tiež či to súvisí s IQ? Určite všetko so všetkým v mozgu súvisí. My teda skúmame aj inteligenciu, aj IQ. Keď by sa chcela zapojiť do nejakého takéhoto výskumu, tak my sme veľmi otvorení v našom autistickom centre a sme vďační za to, keď rodičia vlastne tým, že dávajú možnosť deťom byť vo výskume, posúvajú vlastne aj poznatky v tomto smere veľmi významne dopredu.
Dobre. No, už tu nevidím ďalšie otázky. Ruka tam svieti od Andyho, ktorý nemá mikrofón. Tak máte poslednú šancu sa opýtať, ak chcete. Ešte, poslucháči. A keď nie, a ešte tu je od Lucii. Je možné nejako tlmiť prejavy AS ako impulzivita, agresivita a podobne, alebo iba terapia? Bohužiaľ, sú dve veci. Jedna je tá aplikovaná behaviorálna analýza, ktorá je behaviorálnou terapiou, a ak teda tá zlyháva, nedá sa, musí sa dať podporná terapia farmakologická. Dobre. Už teda nevidím žiadne ďalšie otázky. Ja by som to ešte tak možno uzavrela takou jednoduchou otázkou, že ako vlastne rozlíšiť človeka, lebo sú ľudia, ktorí majú proste určité charakterové vlastnosti, že ignorujú alebo proste nevnímajú tak akože to svoje okolie, ale pritom nemajú autistické spektrum. Ako rozlišiť, že či naozaj je to autistické spektrum, alebo či to je len v podstate nejaký taká... Áno, no určite to nemôžeme urobiť od stola. Určite to nemôžeme urobiť tak, že vidíme toho človeka. Na to existujú škály, to sú štandardné škály, hovoríme tomu zlatý štandard, a tie sa používajú a sú overené, štandardizované, validizované a majú určité skóre. Čiže sa bodujú tie schopnosti toho človeka alebo jeho prejavy behaviorálne sa bodujú, je to psychologické vyšetrenie a práve obodovaním, kvantifikáciou sa dosahuje skóre, ktoré ho posúva do autistického spektra. Nie je to nič, čo trvá 5 minút ani 10 minút, je to takmer hodinové vyšetrenie, ktoré musí robiť naozaj odborník, taký, ktorý je certifikovaný v tých metodách, ktoré sa používajú. A práve preto si myslím, že tu je tiež treba, aby sme tieto štandardné metódy nepoužívali len výskumne, ale mohli ich používať bežne v praxi psychologickej a medicínskej, lebo len tak sa dopracujeme naozaj k diagnóze, ktorá potom môže napríklad posunúť toho človeka do špeciálneho vzdelávania, môže mu otvárať možnosti kompenzácií, otvárať možnosti zaškolovania a otvárať možnosti aj terapiám. Tak Veronika na to nadväzuje, že my chodíme k psychoterapeutke, ovládanie emócií cez muzikoterapiu a dobre nám to funguje. Potom, že čisté podávanie probiotík a ďalšia otázka s tým súvisiaca je, že či pomáha omega-3 mastné kyseliny. Určite toto všetko, ako sme predtým, sú doplnky výživy. Sú to doplnky, ktoré nemôžu dieťaťu ublížiť, ak sa podávajú tak, ako sa majú. Aj probiotika, veľa detí používa probiotika, pomáha im to napríklad utlmiť zápchu alebo iné gastrointestinálne problémy, takže určite nikto ani lekári nie sú proti tomu, ak sa to užíva rozumne. Dobre, potom sú tu samé poďakovania. Ja veľmi ďakujem, že máte trpezlivosť so mnou čo sme tu, 2 hodiny. No a ešte tu chce Erika, momentík, sa to stratila, chce poďakovať autistickej škôlke na Jozefskej ulici. Za dôvod, že to s ich detičkami u nás zvládame. Erika Fuseková píše. Ešte tu je. Ako pomôcť dieťaťu z AS, ktorého školský psychológ povolil integrovať sa. Dieťa beha po triede, ďalšie dieťa, ale má svoje témy, má vysokofunkčný. AS je vedomostne na úrovni, ale je šikanované spolužiakmi kvôli nespoločenskosti. Na toto naozaj ja neviem odpovedať. To už patrí do rúk iným odborníkom. To neviem. Ale je to smutné, lebo sa to stáva.
A tam máme tiež rezervy, aby sme tie deti pochopili. Viete, ja neviem, či to takto môžeme nejako zavrieť, ale ja si myslím, že autizmus je predovšetkým o nás, o tých, ktorí sú neurotypickí. A my musíme pochopiť tie deti, musíme ich k sebe prijať, musíme ich akceptovať ako rovnocenných členov našej spoločnosti a vtedy aj tá spoločnosť môže byť celkom iná. Čiže my musíme ich akceptovať, tých ľudí, musíme ich pochopiť a to je to, o čo sa aj my snažíme vysvetľovať, ako cíti, ako vyzerá, aký mozog autizmu dáva predpoklad, ako dáva mozog autizmu a jeho vývin predpoklad na jeho správanie, za čo on nemôže, čím trpí, aj keď sa nemôžeme vžiť celkom do vnútra jedinca s autizmom, tak si myslím, že je to všetko o nás, aby sme týchto ľudí viac pochopili a pustili ich medzi seba. Lebo oni majú svoje pocity a cítia, hlavne veľmi cítia tú náklonnosť a lásku, keď to nevedia možno dať najavo. Ešte je tu otázka. Aký máte názor na terapiu OTA od profesorky Štrausovej? Nemám na to názor, lebo to nechcem ani kritizovať, ani postulovať. Sú to všetko terapie, ktoré sú inovačné a ktoré zatiaľ nemajú evidence-based charakter. Karol sa pýta, aké je uplatnenie takto postihnutých dospelostí, ako vedia fungovať v neskoršom veku, keď budú bez rodičov. Ďalšia kapitola, ktorá je zatiaľ veľmi smutná. Ľudia, ktorí skončia školskú dochádzku a majú autizmus, veľmi často zostávajú, nie často, takmer vždy zostávajú vo váku. Ja som zaznamenala nejaké aktivity firiem, najmä IT firiem, ktoré sa snažia zamestnávať, teda vysokofunkčných jedincov s autizmom. Ak to tak môžem povedať, teda tých, ktorí sa môžu zaradiť do pracovného pomeru, i keď potrebujú asistentov, samozrejme, v tejto svojej práci. Takže sú isté lastovičky, sú isté ostrovčeky. Napríklad aj SPOZA mala taký projekt, kde sa snažili integrovať jedincov s autizmom do spoločnosti tým, že im sprostredkovali prácu a zamestnanie, ale sú to skôr len ojedinelé prípady ako nejaký bežný mód prístupu k týmto ľuďom. No, už teraz tu naozaj nevidím žiadnu otázku. Myslím si, že tá téma bola naozaj veľmi vyčerpávajúca, spracovaná. Vám, pani profesorka, ďakujeme pekne teraz. A kto bude chcieť, tak si nájde cestu k vám. Ďakujem veľmi pekne. 122 ľudí, najviac, už teraz sa teda postupne odpájajú. Ďakujem pekne všetkým, že ma počúvali, za vašu trpezlivosť, za vašu pozornosť a prajem všetko najlepšie, naozaj len to najlepšie všetkým. A možno už dopredu aj... Poďakovaní tu je veľa. Áno, ďakujem. Veľmi si to vážim, veľmi si cením a veľmi si cením všetkých rodičov a vážim si všetky rodiny s takýmito deťmi a veľmi si cením ich spoluprácu aj na výskumných štúdiách, ktoré robíme. Ďakujem veľmi pekne. Tak a ja želám vám príjemný večer aj všetkým zúčastneným. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme ešte raz. Pekný večer. Ďakujeme krásne. Pekný večer. Dovidenia, pekný večer. Aj vám.